spoločným produktom. To znamená, urobili sme priebeh problémov, ktoré ste vy zadefinovali. Bolo 5 pracovných skupín. Začali sme ešte v marci, ak si dobre spomínate, bolo to stretnutie zamerané na prácu s pedagógmi a s riaditeľmi škôl. V tom čase ešte nebežal projekt, to bola naša taká nejaká vlastná iniciatíva na podnet samosprávy alebo starostov, ktorí nás tak nejako nominovali do líderskej pozície alebo do koordinátorskej pozície. Ja musím poďakovať starostom, ktorí ešte v minulom období, ale potvrdili to aj v novom volebnom období, sa tak zaviazali, že je treba niečo urobiť a ak aj, tak vlastne aj z rozpočtov obcí by boli ochotní vyčleniť nejaké financie na to, aby sa veci v našom území pohli dopredu. Ja tu mám práve starostu, ktorý to tak nejak inicioval, starostu z Dubravy, Ondreja Homančíka, teraz sa tak mračí na mňa. Ale on bol dobrý. No dobre, tak najväčší problém je partnerstvo. Čo je partnerstvo? Ja a ty. Správne. A čo sme partneri, lebo obručku máme s niekým iným? Tak tu riešime regionálny rozvoj. A už si rozvinutý? No, ja začnem tým partnerstvom, tým klasickým partnerstvom. Možno som to na niektorých stretnutiach už aj hovorila, že taký najbežnejší príklad partnerstva je rodina, respektíve teda manželia, ak to začneme tak úplne od prvopočiatku. A možno, že v dnešnej dobe už ani nie manželia, ale družka, proste partner, partnerka, ktorí žijú spolu. Je tam vždy nejaký cieľ, nejaký dôvod, prečo tí dvaja sú spolu. Možno chcú mať deti, možno chcú spoločne bývať, možno sa im nechce dochádzať jeden k druhému. V každom prípade každá táto trojica má nejaký cieľ zadefinovaný, ktorý sa snažia spolu naplňať. Ono i nefunguje to partnerstvo, pretože v niektorých prípadoch, keď jeden ťahá v jednu stranu, druhý ťahá v druhú stranu, tak tam vidíme prípad toho, ako partnerstvo nemá vyzerať. Najhoršia tragédia je, keď teda dôjde k tomu rozpadu partnerstva. No a ja dúfam, že k rozpadu partnerstva nedôjde v tomto prípade, že naozaj sa pokúsime upevniť partnerstvo tak, ako je to treba. Hoci to bude oveľa ťažšie ako v tom jednoduchšom prípade manželstva či partnerstva na úrovni muža a ženy. Aj keď teda život teda asi nebude sranda, to mi poviete, nie? No, takže partnerstvo vždy vyžaduje nejaký cieľ, možno nejakú tú výmenu čoho si, čo mne chýba. Má ešte niekto nejaký iný nápad, čo znamená partnerstvo? Katka hovorí, že spoločná vízia. No, tak ty už si tak strategickejšie pozeráš 15 rokov dopredu. Ja hovorím len o cieľa, to je bližšie. Ale áno, tak jednoducho musíme mať spoločný cieľ, musíme vedieť prečo problémy vy to musíte riešiť. Lepšie. A myslím, že prvý stôl, či označený ako 11, má asi najťažší prvý, to vám môžem povedať. Riešiť partnerstvo. Doriešime, dotlačíme ten tretí problém. Ak nám niekde chýbajú, skúste doplniť, vidíš tam šiarky. Nebudem opisovať. To ste tvoji ešte pri stole.
tak beží nám posledná minútka. Kto by práve v tejto chvíli začal zúšať nápadný mať na voľné riadky, podopisujte. Naučiť obyvateľov v regióne prírodne žiť, pripravené kultúrne programy, ktoré znádiť, ale propagovať odstrániť bariéry verejná správa. To považujem za rozhovor za spoločnosť. Podpora Aha, tak sa ešte, zapisujte tie veci na papier. To je zodpovedný, než sa háže zodpovednosť na toho na toho, za rozvoj cestovného ruchu Možno písu ste dostali na to, aby to bolo také výraznejšie na tom papieri, dobre? Takže kto začal Perom, Tom niečo, ešte tak začal potrebujeme na informáciu, odúčte papierom. by bolo spolupráca. Príjmať hosti do domu, v rodine, spoločne. Pesimistickejšie. Ja sa všetci tvária, že ma nevidia. Nie ste pesimista, poďte. Možno nie ste, ale... Pri prekážke buďte naozaj konkrétni k každému problému. Nebuďte všeobecní. Ak nevidíte problém, zdá sa, že niekomu sa tie problémy tentokrát lepšie, iným horšie. Pripomínam tým novým, že kto s kým znamená, že s kým by ste mohli riešiť problém, alebo kto presne by mohol tento problém vyriešiť.